V apríli 2016 sa v slovenských vlakoch začali objavovať prvé skupinky mužov v zelených tričkách s logom Kotlebovej ľudovej strany Naše Slovensko. Samozvané vlakové hliadky zložené z členov a podporovateľov strany sa jedne vôli železníc či protestom verejnosti stali medzičasom súčasťou vlakových spojení na východnom Slovensku. Takto ale vyzerá, že Kotlebovcov vo vlakoch nahradia Romovia. S takýmto projektom prichádza organizácia ACEC. Hlavným cieľom projektu je prevencia kolíznych situácií a skvalitňovanie medzikultúrnych vzťahov, uvádza ACEC. Uchádzač o pozíciu vlakový asistent musí mať ukončenú minimálne základnú školu. Musí ovládať slovenčinu a romčinu. Za dobrovoľnícku službu mesačne dostane 150 eur. Pracovať bude na trase vlakových spojení Lomnička, Podhorany, Krížová Ves, Veľká Lomnica, Huncovce, Podolínec, Hniezdne, Stará Ľubovňa, Poprad či Kežmarok.